priatelia, ja vás ešte vítam na druhom ročníku talentesného turnaja memoriálu Mirakrupu, dobre hovoriť Mirakrupu, to je druhý ročník. Vieme všetci, že Miro bol aktívny tenista, bol dobrý, hrával aj presne súťaže, takže ten druhý ročník venujeme jemu a preto som spôsob minútku ticho, sme si nespomenuli. Ďakujem, že Miro, tento turnaj je tebe. Čo sa týka organizácie, povedal Lojzo Petráško všetko a vás poprosím, keď budeme tu hrávať, aby to bol poriadok, nefajčiť hlavne. Keď bude nejaký odpad, ja tu dám nejaké vreceku východu, lebo včera, keď som tu nachádzal oriešky a všetko možné, tak to bolo hrozné. Zajtra tu máme divadlo, tak vás poprosím tak, aby sme boli iniciatívni, aby sme hrali čím skôr, nedržovať, neodchádzali domov na nejaké tie obedy a všetko možné, tak aby sme to tej 7. zvládli, vo večeri je ešte generálka divadla. Dobre, takže hráme o plný pohár, prvý ročný vyhral Lukáš, čo sa dobre pamätám, pohár je tu na. Víťazmi kategórie mladších boli, myslím, že Rišo Radvanský jednej a druhej Rado Radvanský, takže dúfam, že Imro ty to zvládne, že budete Radvanský traja. Neznám, to k tebe ešte tam nejakého dohodíme 4. Takže ja len toľko a poprosím Lojza Petráška, aby vyšiel povedať niečo do organizácií. No, takže kategória od 20 do 40 je vás 12. Rozdelení ste do dvoch skupín. To nebol minulého roku. Každý vystupuje po číslo. To znamená, že budete na papieri napísané po číslo. Nebudem písať mená, ale číslo. Jednotka, dvojku a tak. Uvidíte podľa toho žiadosť. Takže keď by stále sa hľadať pod číslom, bude tabuľka sprehľadená. Prvá skupina, skupina jednotka Lukáč Jan, Marek Novák mladší, Michal Čín, Novák Jozef, Novák Martin a Heci Adrián. Skupina 20 až 42, Zlatský Paľo, Seman Jozef, Lukáč Martin, Pavlišák Jan, Matčej Peter a Martinova. Vy budete hrať jedna skupina na jednom stole, druhá skupina na druhom. Nie je to úplne jedno, že jak a tie starší na 40 rokov pôjdeme tu. Zatiaľ sme 9. Nie je nikto, nebudeme nič. Počkáme 10 minút. Keby prišiel niekto, rozdelíme na dva skupiny. Keď nepríde, hráme každý z každým. Hej. Treba tak, nikto vás tu nebude ani naháňať, ani posielať choď hrať, alebo prídem, som voľný, je voľný stol, berem si toho, s kým som nehral a idem hrať. Odohrať, čím skôr odohrať. Tak bude v skupine finále. Hrá sa na dva sety. Môže skončiť veľké do 21, veľké sety. Keď skončí remíza 1-1, počíta sa, kto uhrá viacej loptičky. Skončí prvý set 21-19, druhý skončí 22-20, uhral 20 loptičky, je lepší. No. Niekedy rozhoduje aj jedna loptička. Ešte potom k tomu finále, uvidíme, jak skončíme. Keby sme skončili tak, že je teraz 1 do 5, skúsime hrať tak, že postupia 2 z každej skupiny vekovej do finále. Včerajšie partie už hrali medzi sebou, tam to bolo o menej, to znamená, že každý zahrá s tým, že zápasy sa budú započítavať toho, čo boli skupiny. Skupinové zápasy sa započítavajú. Uvidíme, koľko času bude. Keď nie, tak pôjdeme prvý. Ale bolo by dobre, lebo každému zápas nevidie, takže bolo by asi ideálne, keby šli 2 zo skupiny. No ja dokončíme pondelok. A aj to je možnosť, že keď dneska neskončíme pondelok do obeda, Silvester v pohode, máme čas. Lebo jeden zápas za vypáne nevidia, alebo čo, tak skúsime takouto formou odohrať tento turnej. No a z tých 20 do 40 hráte medzi sebou ešte o čas. Jasne. No. Áno. Tak bolo pred rokom, akurát, že postupia aj prvý, aj druhý v podstate. A nemusia hrať. Nie, prvý prakticky postupujete do finále. Prvý z jednej, prvý z druhej postupuje do finále. Dobre, každému má niekto nejaké otázky? Zo skupiny oni, čo sú jedna i druhá, nepostupujú. Oni postupia prvý, z jednej a z druhej. Z jednej i z druhej. Áno. A tu sa bude. Áno. Dobre, takže môžete, každý počíta sebe sám, hej? No, máme ďalšieho.